toľko trčí ten Cyril? Nepoznáš ho? Ten zmeška je vlastný pohreb. Vlastný pohreb? Príšerný škrekot. Havrany, hľadajú niečo do zobáka. Blíži sa zima. Hlásil sneženie. Vonku bude ťažko aj nám. Poznáte toho typka, čo zasprejoval celý múr pri ihrisku? Myslíš Picasa? Tak nejak ho volajú. Hej, tak podpisuje svoje graffiti. A čo? Dostal vyznamenanie? Hej, a poriadne. Odbuškom od mesky. Dlho na neho číhali a včera ho chytili so sprejom v ruke. Maľoval na múr mestského úradu vtáka. Asi havrana. Tak mu policajti pristrihli krídla. To si vystihla. Je to celkom pekné dielo. Akurát ten vták má jedno krídlo. Nestihol to. Ale aspoň to skúsil. Nie každý má toľko odvahy. No, radšej by som mal jeho talent. Konečne, ten si dáva na čas. Aspoň, že dodržal slovo. Čo, oče? To trvalo. Nepláč, stálo to za to čakanie. Daj si. Tá píše. Ale hreje. To nemáš z obchodu? No dovoľ, to je domáca. Tak vítaj medzi nami. Ber to ako krst. Nie, nechcem. Neboj, nezabije ťa to. Len trochu zaštípe. A hlavne zahraje. Vážne nemal chuť. Nekazte dievča ožraní. Ty, Sandra, sleduj okolie. Aspoň jeden z nás musí mať zmysly v poriadku. Aby to neskončilo ako minule, keď Šuko vysel na tom plote a metal sa ako sliepka. Až tak ma nechytili. Pomalšie, rýchlo to udiera do nôh. Ľudia, neuveríte, ale v tejto chvíli mi vážne nič nechýba. Kámo, sám sa k zemi ohne. Chodíš ako duch. To ty tu ležíš ako mŕtvy. Premýšľam. Vymyslel si niečo? Začína byť poriadna zima. Pripáľ mi. Už ti je teplejšie? Hej, mladá, nerob si srandu. Začína byť zima. Mali by sme si nájsť nejaké teplé miesto. A kde sú vlastne ostatní? Neviem, možno doma, pri mame.
Prítelke. Čo ja viem, čo ma je po nich? Daj cigu. Počuj, Damian. Cigy máš vždy, ale zapalovač nikdy. Ja mám cigy, ty máš zaparovač. Čo sa ti na tom nezdá? A popravde si to aj viac užívam, keď mi niekto iný pripálí. Ľudských tvári, smejú sa ti zhora, tvária sa jak svätí, na kope hnoja stoja. Ich pravda je falošná, spravodlivosť výsmechom, kto nekráča s nimi, stojí vonku za plotom. Ulica je moja matka, učila ma prežiť, ulica ťa neopustí, tomu môžeš veriť. Z letu vtákov čítam večné pravdy, nepočúvam zbedne politické zvady. Vzdor, ten je mojím otcom, je to moja tráva. Nezostali doma. Idú sem. Otvára mi dvere, kam iní boja sa. Jeho hlas je tvrdý, ale slová rovné. Chceli sme, že tu nebudete. Prečo by sme nemali? V tejto zime? Komu by sa tu chcelo mrznúť? Tak choď domov, veď ťa to aj tak nikto nedrží. Dnes ale ideme do nejakej krčmy. Nalievať sa pivom? Debatovať o politike? Tak to nie. To ma vynechajte, pripadal by som si ako svoj otec. Bože, veď všetci by ste nás tam obzerali. Viem si predstaviť tie reči. Minulý týždeň bola v krčme razia. Poliš tam dačo hľadali. Mladá nemá ani 16. Tu by som tam radšej nebrala. A čo keby sa stretávame u niekoho z nás doma? Fuko, ty si ma vážne chceš zobrať domov? Veď celé mesto vie o mojej povesti. Tvoj otec by nás nepochválil? Vyhodil by nás rovno od dverí. A Sandra? Má len mamu. Donesieme liter vína a bude spokojná. Hej, veď do Sandry nechoj. Staraj sa radšej o svoju mamu. Čo keby sme zašli k starému štrafikovi? Ten je predsa už niekoľko rokov mŕtvý. Veď práve, jeho dom zostal prázdny. Nikto tam nechodí a mali by sme strechu nad hlavou a aj naše súkromie. To nie je zlý nápad, ale museli by sme sa tam vlámať. Nič nebudeme lámať. Otvoríme si. Ešte som nenatrafil na zámok, ktorý by sa neotvoril. Potrebujem len svoje náradičko. Ten chlap žobral pred hypermarketom. Brat si nahnobil pekné peniaze. Ale nik ich nikdy nevidel. Možno sú ešte stále v tom dome. To zistíme zajtra. Teplo plus nejaké peniaze, to by sa nám zišlo. A do jary máme postarané. To fakt myslíte vážne? Urobíme si malý urbex. Nebudeme ani prvý, ani posledný. Ak chceš, môžeš si doniesť aj kameru. Neviem. Smieva sa. Asi by som už mala ísť domov. Odprevadím ťa. Idem rovnakým smerom. Fuko. To, na čo sa zajtra chystáte, nie je žiadne objavovanie histórie opusteného domu. Vy sa tam chcete zabývať. Len dočasne. Aký je v tom rozdiel? Nemôžeme sa usadiť v cudzom dome. Sandra, nikto ťa nenutí. Ty máš svoje domáce hniezdočko. Ale taký Damian je v podstate bezdomovec. V lete to bolo fajn. Spávali sme v tráve, ale teraz? V zime? Raz by si na tej lavičke našla zamrznutý centúr. Viem, má to ťažké, ale ani ja nemám doma ustaté na ružiach. Čo ty o mne vôbec vieš? Som len dievča, ktoré vám pripovuje cigarety. Nesnaž sa ma rozplakať. Viem, že sa vaši rozišli. Tvoja mama si rada uhne. Ale vždy máš kam ísť.
Moji rodičia sa majú radi, ale neznášajú mňa. Nie som inteligent ako môj starší brat a ani nechcem byť. Vidia na mne iba chyby, nechcú ma. Doma sa cítim ako v cudzom byte. Radšej som vonku s kamarátmi, chápeš? Sandra, ani ty to nemáš ľahké. Ale skôr si myslím, že si zbytočne citlivá. Fakt neviem, čo ťa do partie priviedlo. Sandra, choď domov. Buď dobré dievčatko. Bude to pre teba lepšie. Chce niekam patriť a chce viac než samú seba. Je tak voľná, až to bolí, plachá i odvážna viac než treba. V saniach si ukrýva maličký plamienok. Je pre ňu tajomný zrkadlom spomienok. Plamienok nezhasínaj. Fakt neviem, čo ťa do partie priviedlo.